Zaujímavé. Čo? Upaš? No, ruky hore ešte? Ne, tak. Takú dobrú odozvu na rehabilitácii som snad ešte nevidela. Choď, choď, ako ľudia, Berberka. Koľko si ich už mal? Tých rehabilitácií? No. No, práve, že som nemal ešte ani jednu. Oni mi dali termíny až od budúceho týždňa. To vážne? No. Počkaj, ale dúfam, že s tým necvičíš sám doma. Nie, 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 ja s tým chodím k takému nášmu rodinnému známemu. A teda je to lepšie? Môžem už začať posilovať a tak? Hej, pomaly, pomaly, pomaly. Asi áno, neskôr to určite bude možné, lebo som sama prekvapená z toho, ako sa ti to uvoľnilo. To fakt? No ale nepredbiehajme, dobre? A kto je vlastne ten váš rodinný známy? To je nejaký fyzioterapeut alebo nejaký iný ortoped? No, no, myslím, že niečo také to je. Aha. Môžeš sa už obliecť? Jasne. A ako sa volá? Ja lenže, či ho nepoznám? Pán Nguyen. No, Nguyen? Nguyen, nič mi to nehovorí. A čo s tebou robí, aké terapie? No, väčšinou mi pichá také ihličky, alebo mi prechádza žeravými uhlíkmi ponad meridiány. Alebo dal mi také mastia, čo je? Ale Tomáš, ty si sa zbláznil? To nie je fyzioterapeut, to je šarlatán. Však ste povedali, že to zabralo. Ale som nepovedala, že to zabralo. Ja neviem, čo ti to uvoľnilo, ale žiaden pán Nguyen, čaje ani mastia s ním nemajú nič spoločné. Hovoril si, takto nejako budete reagovať. A ako by som reagovala to? Odkiaľ ho vôbec poznáte, toho Nguyena? Tak chodíme k nemu nakupovať. To je ako ten Nguyen z obchodu so zmiešaným tovarom? Nie, nie, nie. Ale veď si to práve povedal. Povedal som. Ježišmarja. Môžem už ísť? Áno, jasné. Dovidenia. Sestrička, poďte sem. Čo vám hovorí Nguyen? Prací prašok.